Ja sa už necítim ako partnerka, ale ako tvoja matka. Keď mi toto povie klientka, tak väčšinou hovorí o nejakých každodenných maličkostiach. Že bez nej nič nezariadí, nevybaví, že keď niečo skrátka neurobí ona, tak sa to skrátka nestane. A postupne sa z partnerstva stáva to manažovanie domácnosti a úloh. A tu si ženy často myslia, že ich proste prestala priťahovať tá druhá osoba, že skrátka to už takto nejako býva, že možno sú spolu dlho, že čo by mohli čakať po deťoch a rokoch manželstva. Ale to tak nie je. Často ťa totiž prestane priťahovať tá dynamika vzťahu, ktorá sa tam vytvorila. Lebo je veľmi ťažké cítiť tú romantickú príťažlivosť k niekomu, o ktorého sa musíš neustále starať. To neznamená, že ho nemiluješ, že ho nemáš rada, len už vo vzťahu nezastávaš tú rolu partnerky, ženy, ale skôr organizátorky, plánovačky, matky. A čím viac prevezmeš tú rolu, kontroluješ, sleduješ, bereš tú zodpovednosť za iniciatívu, tým menej ju má on. A to nie je ani o tom, že nechce, alebo že ty to tak chceš, ale proste si už na to oba zvykli. Ale zároveň chcem povedať, že to neznamená, že tak to musí byť a má sa s tým zmieriť. Môže byť ako moja klientka, ktorá prišla a pýtala sa ma po 14 rokoch vzťahu, keď sa už odsťahovala, mala toho dosť. Toho starania sa, tej kontroly, tej zodpovednosti. A či to vôbec má ešte zmysel. A už sa s ním lúčila, že bude radšej s ním len ako kamarátka, lebo dynamika bola taká medzi nimi ako brat a sestra, ako spolubývajúci. Toto sa ale po 6 mesiacoch zmenilo a oni majú teraz lepší vzťah než kedykoľvek predtým. A ak chceš aj ty s týmto pomôcť a zlepšiť vzťah aj bez priameho zapojenia partnera, rezervuj si úvodných 15 minút konzultácie zdarma na odkaze v popise tohto videa alebo v mojom profile.